Dnes si ukážeme prechádzku v Slovenskom raji, ktorá je vhodná pre všetkých. Začíname pri značke Čingov Centrum a vydávame sa po žltej trase smer Tomášovský výhľad. Lesnou cestičkou prechádzame na lúku, kde si všimneme chatu Ďurkovec. Vedľa nej sa nachádza krásna 3D mapa. Touto trasou dnes pôjdeme. Za chatou pokračujeme širokým lesným chodníkom, ktorý sa ale postupne mení na čoraz viac horský. Po ceste nájdete aj viaceré skalnaté výbežky, kde si môžete urobiť prestávku s výhľadom a prečítať zaujímavé informácie. Po zhruba hodine cesty sa dostávame na Tomášovský výhľad. Nádherné miesto, ale pri okraji opatrne. Pokračujeme po zelenej trase na lúku pri Tomášovskom výhľade. Tam sa napojíme naspäť na žltú a pokračujeme ňou skrz les až dole k Hornádu. Tu začína najzábavnejšia časť. Je to obojsmerná trasa a keď je tu v lete kvantum turistov, tak sa dosť načakáte. Ideme po modrej smerom pod Tomášovský výhľad. Už kráčame popri rieke a na skalách okolo nej nás čakajú stupačky. Hlavne v zime buďte opatrní, bývajú zľadovatené. Postupujeme dopredu skrz ďalšie a ďalšie stupačky, až sa dostávame pod Tomášovský výhľad, kde pokračujeme chvíľu zelenou trasou a posledný krát meníme farbu naspäť na modrú. Užijeme si pohľad na Tomášovský výhľad z dola a pokojnou cestou, avšak pozor na padajúce kamene, sa dostávame až na miesto, z ktorého sme začínali.